Ako odstraníme odmocninu v menovateli? Keď dajme tomu, že sme vypočítali nejaký príklad alebo upravili nejaký výraz, je proste jedno a vyšlo nám niečo takéto napríklad. Nám vyšiel takýto výsledok, hej? A že my chceme, aby táto odmocnina tu nebola, tu dole, v tom menovateli, hej? Tak ako to urobíme? No, tak ja skúsim takto postupne. Takými úvahami nejak ukázať, že ako na to. Takže máme, dajme tomu, že máme takúto rovnicu. Vymyslím, hej, 2 sa rovná 2, hej? Takúto rovnosť máme, hej. Keď tu dáme takto, že krát 1, hej. Stále bude platiť rovnosť? Stále bude platiť rovnosť, hej? Lebo 2 krát 1 je stále 2. Stále to platí, hej? Teraz ďalšia úvaha. Keď máme toto. 3 lomeno 3 sa rovná koľko? Je to 1, hej? Čiže keď máme zlomok, kedy čítateľ s menovateľom je to isté, tak je to 1, hej? Keď máme napríklad mali 2 krát odmocnina 7 lomeno 2 krát odmocnina 7, tak koľko to bude? Predsa 1, hej? Keď si spojíme tieto dve úvahy, tak vidíme, že takéto. Keď máme 2 sa rovná 2 a doplníme napríklad toto, lomeno 3, tak zmení sa rovnosť, bude stále platiť? No bude stále platiť, hej? Lebo tu sme prišli na to, že toto je 1, takže toto je ako keby 2x1 a prišli sme na to, že keď tu máme 2x1, tak je to stále 2. Čiže toto stále platí tá rovnosť, hej? Dobre, takže toto je taký záver, že keď vynásobíme číslo nejakým zlomkom, kedy čitateľ je rovnaký ako menovateľ, tak sa vlastne to číslo nezmení, hej? Stále by táto rovnosť platila, hej? Že ďalej to môžeme násobiť koľko chceme, napríklad aj týmto, ale táto rovnosť bude stále platiť, hej? No takže, keď máme niečo takéto, tento výsledok, tu ho máme. Tak keď urobíme niečo takéto, čo vynásobíme týmto, tak zmení sa tento výsledok? Nezmení, lebo toto je 1, hej? Tu sme prišli na to, že keď máme 2 a 2 dvojku vynásobíme jednotkou, tak to bude stále 2. Čiže toto je 1, toto je jednotka. To sa rovná 1. Takže keď toto vynásobíme jednotkou, tak sa nič s tým nezmení. Takže to kľudne môžeme urobiť. Takže ešte ďalej, hej? Takže 2 lomeno odmocnina 5 krát odmocnina 5 lomeno odmocnina 5, čo teda môžeme urobiť, lebo tým vôbec nezmeníme náš výsledok, tento náš výsledok týmto nezmeníme. No a ďalej to môžeme počítať. Takže no tuto akože napíšeme, ideme takto. Tu rovná sa sem. Čiže to je 2 krát odmocnina 5, takže 2 krát odmocnina 5 je toto. No a odmocnina 5 krát odmocnina 5, hej, to môžem takto. Odmocnina 5 krát odmocnina 5 je vlastne odmocnina 5 na druhu, hej. Ďalej, tu odmocninu 5 môžeme odpísať ako 5 a 1 polovicu. To je odmocnina 5, hej. Cel na druhu, hej. A toto môžeme opraviť, takže dáme 5 a toto vynásobíme 1, lomeno 2 krát 2, to je 1. Čiže to sa rovná 5. Čiže toto odmocnina 5 krát odmocnina 5 je 5. No a je to tu. Takže toto je výsledok. Takže toto je náš pôvodný výsledok, ktorý bol v nechcenom tvare, pretože tu odmocnina bola menovateľ, my sme chceli, aby tam nebola, tak sme ho upravili na tento tvar. A to len takým spôsobom, že sme to vynásobili akoby jednotkou, ale v takom tvare, aby sa, keď toto vynásobíme s týmto, tak aby sa tá odmocnina odstránila. Takže keby sme mali napríklad 3 odmocnina z 8, hej, tak čím to vynásobíme? No vynásobíme to takým zlomkom, aby ktorého menovateľ bude to isté ako toto. Pretože keď vynásobíme opäť odmocnina z 8 krát odmocnina z 8 sa bude rovnať len 8, hej? Lenže aby sme toto, teda aby sme toto zachovali, tak to musíme vynásobiť jednotkou, hej? Čiže toto doplníme, aby tento zlomok bol jednotka, takže tu doplníme to isté, čo je tu dole. A už je to 1. Čiže toto kľudne môžeme vynásobiť týmto a nezmeníme tým hodnotu tohto. Hej? Čiže by to bolo 3 krát odmocnina z 8 lomeno 8.